Čaute, ja som Milan Jurčina, zdravím všetkých poslucháčov Fan Rádia. No, najviac sa mi páčilo si mojej kariéry, čo som bol asi vo Washingtone. Bol som tam 4 roky, bola tam výborná partia, najviac sa to asi podobalo, to mesto sa najviac podobalo tej Európe, bolo to také pekne roztiahnuté, má to krásnu históriu. Sú tam veľmi pekné veci, múzea na pozeranie, tak asi to mi tak najviac prischlo v srdci. Takže sezóna v NHL, podľa toho, aká je dlhá, podľa toho vyzerá aj naše leto. Ak sa v tom play-off ide čo najďalej, tak to leto vyzerá byť kratšie. Treba si tie bolačky doliečiť, tak kto vie, ako to dlho, či sú tam nejaké operácie alebo nie. Ale ak sa vypadne v základnej časti, je to leto štvormesačné, prvé dva týždne stáva úplne oddych. Ostatok sa už trénuje, neviem ako ostatní hráči robia, ale ja si trénujem dva razy do dňa celý týždeň. Cez víkend len také nejaké rekreačné veci, ale väčšinou sa trénuje, nie je tam toho voľna až tak. A vždycky kempy v NHL začínajú septembra, 12. septembra a vždycky už 1. septembra odchádzam, aby som si našiel nejaké to bývanie, troška sa zabývať ešte pred tým kempom, ako všetko to vypukne. Náš nový reprezentačný tréner, bol som v príprave týždeň, dokým som sa nezranil, ale z trénera mám veľmi dobrý dojem, príjemný človek, žiadne stresy na striedačke, kľudne všetko sa vysvetlí, povie nám, čo očakáva od každého hráča, takže určite to tréner, ktorý vie, čo chce, vie, čo od svojich spoluhráčov chce a jedna na rovinu, to je asi najdôležitejšie pre hráčov na vysokej úrovni, že povie, čo od neho očakáva, povie, čo chce a sa to plní. Keď sa to neplní, povie si svoj názor a asi to si najviac hráči cenia a myslím si, že to tento tréner aj dokáže. No tak v tom NHL, v tom play-off sú tam manšafty, ktoré som si myslel, že pôjdu troška ďalej ako šli, ale taká je NHL, tam môže vyhrať prvý s posledným a tak, ale je to vŕtkavé, hrá sa tam na 4 zápasy, tie manšafty, ktoré sú tam, si to veľmi, veľmi zaslúžili, tak držíme im palce, aby to odohrali až do konca sezóny. Keď som v Amerike, no tak pokiaľ nie, je to veľmi málo času, keď sme doma v New Yorku, ale keď tam sme, trávim ho hlavne s priateľkou, lebo nevidím ju poriadne za celý mesiac, keď sa všade cestuje, ale keď sa nájde ten voľný čas, tak určite máme tam kamarátov zo Slovenska v tom New Yorku, takže chodíme po slovenských reštauráciách, stretávame sa dade v meste, ideme si sadnúť na nejaké kávy alebo tak pokecáme. A tiež veľmi príjemné vidieť v tej Amerike aj nejakých slovenských ľudí, troška si s nimi porozprávať a minúť nejaký ten čas. Ahojte, pozdravujem vás, ja viem, že je vonka veľmi pekne, ale poďte medzi nás, fandíte hokeju a hlavne vidíte vonka, troška urobte niečo pre seba a urobte nejakú aktivitu.